Ahoj, ahoj. Vítejte na mojom kanáli, milí farmári. Tak, ako sme si slúbili, dneska si zahrajeme Farmy Simulator 22 mapu East Vinland NJ USA. Ak som to sklomil, ospravedlňujem sa. Som trošku prekladnutý, tak je keď zakašlem, alebo také niečo podobne tomto štýlu, opäť sa ospravedlňujem. Poďme na to. Tak, ak sme si už ukázali, môžeme sa hneď pustiť do práce s kombajnom. Tak. Hopla, to mi nevyšlo. Chybička sa zrodila. Nastalo poškodenie stroja. Poďme na to. No. Takže jedem na opačnú stranu, tak už je správne. Teraz si rozložíme kombajník, aby sme nemuseli. Tak prvý tu máme čírok. Začneme žatvu čirokom. Také nové upozornenie. Každý štvrtok ide nová mapa alebo obnovenie mapy nejakej. Nejaká aktualizácia, tak si ukážeme, čo tej mape sa vylepšilo. A v útorok si z tej mapy zahrajeme. Môže to vychádzať na jednu časť alebo na viac časti. Ďakujem všetkým, že ma pozeráte, odoberáte. Cením si to. Ak ma nepozeráte, neodoberáte, prosím, ak sa vám páčilo toto video, dajte odoberať. Ďakujem. Viem pravdu, teraz je tu veľa map, čo sa mi páči, že taká komédia. Človek už si nevie pomaly, akú mapu si zahrať.
tak toto je horšie vidieť, pretože moc nevidím ten bok. Z tejto strany je to paráda, strany kvôli tomu počítaču to nevidím, no len tie, tak potom tu ostala takáto, len to takáto krajnica, som, lepšie sa mi to hrá z takéhoto pohľadu. Začne nechávam. A keď sa otočím takto, to sa tak bude dať. Tak som nechal na celý ja. A tak to bude mať plné. Ja som dúfam, ešte zmestíme do tohto prvého dielu, prvej časti. A ukážeme si, kde to ešte predať, kde som chcel túto chvíľku. Pripraviť. Alebo ešte môžem dožiať ešte niečo. Ako to vyjde. Yeah.